Béla Bugár nepovažuje za vhodné akokoľvek reagovať na škandálne vystúpenia predsedu SNS Jána Slótu a postarať sa mu tak o lacnú reklamu. Výroky Jána Slótu boli však jednou z hlavných tém rokovania koaličnej rady. Strana maďarskej koalície nepodnikne žiadne kroky, ktoré by mohli zbytočne podnecovať národnostné napätie. V plnej miere sa v kauze Slóta podriadi rozhodnutia nezávislého súdu. V najbližšom čase SMK predloží do parlamentu návrh zákona, ktorý by mal dosah poslaneckej imunity obmedziť len na pôdu parlamentu. Koaličná rada prijala v prípade predsedu SNS konečné rozhodnutie odvolať Jána Slótu z postu predsedu osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti SIS. A samozrejme Slovenská národná strana, lebo tento post podľa tej prvej dohody patrí Slovenskej národnej strane, tak navrhne nejakého iného kandidáta. Pričom diskusia o prípadnom zbavení imunity poslanca Slótu začne až po prešetrení Krajskou prokuratúrou v Žiline. Koaličná rada uzavrela i otázku údajnej spolupráce členov vlády s bývalou EŠTB. Považujeme tie zväzky za nespoľahlivé a všetky tie diskusie, ktoré o tom vo verejnosti sú, sa opierajú vlastne o podklady, na ktoré sa nedá spoľahnúť. Napriek tomu si myslíme, že proste tie podklady by mal občan, ktorého sa dotýkajú, právo poznať. A preto sa koaličná rada dohodla na vytvorení pracovnej skupiny na čele s poslancom Šimkom, ktorá posúdi pripravené legislatívne návrhy. I keď koaličná rada nemá zákonné prostriedky na odvolanie členov vlády podozrivých z účasti zo spolupráce s EŠTB, podľa Bélu Bugára by mali všetci tí, ktorých sa škandál týka, odísť z vlády samostatne. Televízia Markíza, Soňa Bulová.